Nachádzame sa v Múzeu Liptovskej dediny v Pribiline na konci októbra, kde vykonávame teraz realizáciu projektu Ľudia pre stromy nadácie Ekopolis a konkrétne náš program sa volá Stromy pre Múzeum Liptovskej dediny v Pribiline. Nadácia Ekopolis poskytla nám tento grant na účely revitalizácie prostredia Múzea Liptovskej dediny po niekoľkých kalamitách, ktoré sa u nás udiali. Veterná smrž v Múzeu Liptovskej dediny poškodila hlavne porast. Za obeť padli tie najkrajšie stromy, ktoré tu boli, na ktoré boli návštevníci zvyknutí. Budovy našťastie poškodené neboli, len niekoľko striech, ale to sú také drobnejšie poškodenia. Najcennejšie objekty v našom skanzene kaštiel a kostol unikli tomuto nárazu vetra. Zničené bolo oplotenie okolo skanzenu, no a približne škody zatiaľ sú vyčíslené na 550 000 korún. Pôvodný areál bol dosť husto zalesnený aj lesným porastom, ktorý bol v rámci toho celého územia, ale aj inými stromami, takže naozaj ide aj dotvorenie vôbec profilu a obrazu celkového múzea. Začíname výsadbou stromov v štyroch prostrediach. Jedno prostredie sa nachádza v blízkosti oplotenia smer hotel Esperanto a za objektami Výhňa a drevenice, ktoré pokračujú po ľavej strane Múzea Liptovskej dediny. Tento pás stromov, nasadili sme to hlavne kvôli tomu minulý rok, aby sme zakryli ten škaredý pohľad, dá sa povedať, na okolitú cestu, hotel a domy. A spestrili sme to trošku okrasnými stromkami, ktorú budú mať hustú a peknú korunu a zakryjú celý ten pohľad. V tomto prvom prostredí, kde vidíme realizáciu tohto projektu, sa počítá s výsadbou 20 kusov drevín, javora, osiky a brezy. A v ďalšej etape sa počíta s realizáciou až celkové 113 kusov drevín. Tie budú jednotlivo rozmiestnené podľa charakteru prostredia. Teraz mám pri sebe študenta Strednej lesníckej školy v Liptovskom Hrádku Michala Rajniaka, ktorý je vlastne takým team leaderom tejto skupiny študentov, ktorá s nami realizuje program Stromy pre Múzeum Liptovskej dediny. Michal, chcel by som sa ťa spýtať, okrem záležitosti, ktoré študujete vy na škole, čo ťa zaujalo na tomto, keď sme ťa oslavili na spoluprácu s nami? Viete čo, no ako ja som na Strednej lesníckej škole, tak aj to študujem, takže dosť ma to aj zaujíma a prečo si nezarobiť popri škole, tak som aj šiel a oslovil som aj kamarátov, ktorí súhlasili a dohodli sme sa, zorganizovali a sme tu. Tento projekt sa dotkne aj pravej strany areálu, to sa týka prostredia za kaštielom, za Liptovským Trnovcom a za školou, kde bude takisto vysadených do 30 kusov drevín, prevažne jaseň, javor, jarabina a osika. Veľmi dôležitým aspektom tohto projektu je výsadba drevín, ktoré sa budú nachádzať v okolí nového mlyna, ktorý staviame v našom múzeu a vodnej nádrže, kde vlastne táto časť našeho prostredia bola najviac postihnutá kalamitou. Tam sa budú vysádzať stromy jarabina, vrba hlavatá a plodonosné kry. Celkový objem vysadených stromčekov je 113 kusov a realizáciu projektu robíme spolu so študentami Strednej lesníckej školy v Liptovskom Hrádku.